Vaše meno odkiaľ ste? Zuzana z Rimavskej Soboty. Zuzana z Rimavskej Soboty. Toto meno bude čoskoro zapísané v našej čiernej smolnej knihe, v hradnej mučiarni. Chcete niečo odkázať statky a majetky rodine? Nie. Nie? Nejaké tohy? Áno, tam sa hlási rodina. Nič? Tak nevadí. Ešte je dobrým zvykom splniť obeti posledné želanie. Takže ak nejaké máte, môžete ho vysloviť. Dlho rozmýšľa, zamieta sa. Vidím, že si nedočkavý, tak to nebudem naťahovať. Ešte posledná otázka na vás. Fakt posledná. Chcete byť sťatá? Nemyslím alkoholom, áno, ako je tam u vás zvykom, ale chladnou zbraňou, sekom zo spodu alebo z vrchu. Neviem, čo rýchlejšie. No, boli jedno aj druhé, ale máte na výber. Tak, nechám to na vás. Necháme to na nás, výborne. Takže tu na vás poprosím chvíľu, my nikto nechoďte tu na. Tu potrebujeme uličku. Tu sa bude gúľať hlava. V tom vzadu nekopte do nej, nie je to lopta, áno. Výborne, takže majetky vysporiadané. Už mi zostáva iba zavolať nášho kata. Dámy a páni, prichádza naše hradné prasa. Majster Kat. Majstre! Dámy a páni, Majster Kat. Majster, toto je vaša obeť, zoznámte sa. Majster, teší ma. Majstre, pripravte si miesto pre popravu. Nážem! Nech sa páči, madam, ráčte pokraknúť. Áno, nech sa páči, myslel som na tú šatku. Žiadne erotické polohy. Takže, majstre, obec si nevybrala, tak na objednávku si ideme z vrchu. Klasika. Výborne. Hojčík preto, výborne. Nemykať sa, bolí to. 5-6 rán, za 2 minútky to máte za sebou. Ako nič. No. Dobre, majstre, tuto nás fotil. Teraz vloží, majstre. Výborne. A nemyslím veľkým poťakom, vy ste z poisťovne. Madam, ste poistená. A tak preto tie palce dole už rozumiem. Rodinka bude mať úžitok. No je, majstre. Ešte nie. Ona sa z toho smeje. Tak no, už si nebudeme dlho trápiť. Ešte taká posledná pripomienka. Kto neznáša krv, nech si zakrie oči. Áno, myslím to vážne. Majstre, vidíte stínať. Už to nebudem naťahovať. Madam, nemykajte sa, áno? Poprosil by som. Dámy a páni, my sme pripravení. Môžeme začať popravu? Áno. Tak áno, alebo Áno. nie? Tak to bolo veľmi slabé. Áno, alebo nie? Áno. Niekto kričal nie? Áno, nie. Pane, chcete si vymeniť miesto? Nemáš ostrý meč. Tak ste veľmi nerozhodní. Tak dám vám poslednú šancu. Ak zložíte výkupné za túto krásnu hlavu vo forme zlatých dukátov, sľubujem, že poprava s tretím sa konať nebude. Madam, ráčte sa postaviť. Obehnite všetkých svojich známych, samozrejme aj neznámych. Uvidíme, na koľko si cenia vašu krásnu hlavu. Trošku do provoda mi neušla. Dámy a páni, ako výkupne berieme zlaté dukáty, strieborné dukáty, samozrejme papierové dukáty, po prípade dežanérky. Majstre, pripravte si zbraň. Madam, vy sa usmievajte, ide vám o život. Zatiaľ dovolte, aby som vám predstavil jedného kata z kráľovského mesta Prešova, ktorý za čias generála Karafu spôsobil tzv. Prešovské jatky. Po voľnom čase sa venuje narážaniu na kôl, masáži na dereši, štrikuje, vyšíva a je to najlepší stomatolog v okolí. Odporúčam. Musím vás upozorniť, že táto dáma nie je členkou našej skupiny, ale vybranie výpalného jej celkom ide. Možno by si tak dokázala aj niečo zarobiť. Majstre, urobte pózu, nech si vás odfotia. Výborne. Už sa blížia.
výborne. Zuzi. Majstre už sú tu. Radi. Come on. Áno, výborne. Budete spokojní, majstre. Tu práve, alebo ľavé. Pravý. Pravý. Javý. Ľavý. Majstre, nie, nie majstre. Nestačí. Kríza. Výkupné, podľa majstra biedne, ale aké také bolo zložené. Tak ako som sľúbil, tak aj vykonám. Dámy a páni, s ľúbosťou vám oznamujem, že práve ste prišli o popravu s ťatím. Aspoň uvali. Nie, ale vy sa netešte. Ale výkupné bolo veľmi slabé a nepovedal som, že ju nemôžeme zastaviť, áno? Majstre, chopte sa obete. Poď. Tichne vás čielka, madam. Vás, pani, poprosím dopredu. Dobrý deň. No. Takže vaše meno, odkiaľ ste? Jaroslavský súd. Jaroslavský súd. Chcete si vymeniť miesto s touto dámou? Stol napravo. Iba ak mi dá svoju ruku. Budete zastrelení. Na čo To vám to nevadí, ja to na peniaze. To som myslel, že to stačí väčšine. No, tak tu máme takého gentlemana. Ale takú radosť vám neurobím. Budete veliteľom popravčej čaty. Velil si niekedy popravčej čate? V kuchyni som vedel. To je skoro to isté, tak vám to pripomeniem. Tento mes zviniete nad hlavu, spustíte a zakričíte páľ. Jednoduché, malá skúška. Áno už. Páľ! No, také dobré, ale ešte jedna. Skúste ešte trošku hlasnejšie. Páľ! Výborne, to bolo aj s echom. Super. Ideme na ostro. Dámy a páni, prichádza popravčia čata. Popravčia čata nástup. Zrejme niekde v hradnej pivnici. Poprosím zbraň. Urob si sám. Výborne. Ďakujem. Madam, vy sa nemýtajte. Ja vás zastrelím, to je v pohode. Prajte si previazať oči? Nie. Nie, hrdinka. Ideme na to. No. Páď! A bol ste na vojne vraj, však? Pušku k ramenu priložiť, koutík natiahnuť, namieriť až potom páď. Čo ste za veliteľa? Pušku k ramenu. Áno, výborne. Kohútik natiahnuť. Výborne. Panami sa nemykajte. Páď! Vracujeme úraz. Ale povedal som, že si sa nemykali. Zajtra môžem ísť doma na úrad práce. Dámy a páni, už nebudem viac túto dámu trápiť. Napriek tomu, ako je teplo, jej ruka je úplne studená. Dovoľte mi, aby som túto dvojicu za ich spôsobený boj odmenil. Skupina historického šermu páni Spíša a Spišské múzeum v Levoči venuje tejto krásnej mladej dáme a tomuto pánovi spoločný týždenný pobyt s polpenziou v ľubovoľnom jesennom termíne na Spišskom hrade. Ale hlavnovodní! No mať tam polpenziu, reneký v pondelok, večera v piatok, ak by bolo málo, pridáme dvakrát denne reflexnú maso na hradnom dereši. Spokojná.